piatok 6. decembra mala v Jókajho divadle premiéru opereta Jenő Huszku a Ferenca Martoša pod názvom Baronka Lili, ktorú režíroval László Méhes. Barón z rumunského mesta Malomsek má peniaze i krásnu dcéru, túžiacu po kariére herečky. László Ileš Házy má zas na predaj statok a talent na písanie literárnych diel. A tak sa László, mladý gróf, preoblečie za sluhu, aby mohol zostať v blízkosti barónskej dcéry Lili. Ak sa niekto dotkne operety, tak je jeho psou povinnosťou vykonať to klasickým spôsobom. Viem, že táto veta nie je príliš obľúbená v určitých kruhoch, ale ja som o tom presvedčený. Myslím si, že každý, kto sa postaví k operetnému dielu bez úcty, bez lásky k nej či nebodaj s výsmechom, ten koniec koncov správa sa ako parazit, keďže sa vlastne opiera o príťažlivosť, ktorú opereta predstavuje a súčasne v predstavení odmieta tie tradície, ktoré sú pre operetu charakteristické. Amit az operet jelent, ugyanakkor az előadásában pedig elutasítja azokat a tradíciókat, amik jellemzőek az operet. Herečka bývajúca v susedstve by chcela uchmatnúť autora, Lili Komorníka, a Lilin otec chce získať grófa. Každý chce niečo iné a predsa všetci to isté. V hlavnej úlohe sa predstavila Ivat Bardon, ktorá už po druhýkrát prijala úlohu hostia v Jókajho divadle. Je to o mladom dievčati, ktoré by chcelo všetko, po čom človek v mladosti túži. Rozruch, život, lásku, chce byť herečkou, má svoje túžby, sny a otec ju zatvorí do vedeckého kaštieľa s predsavzatím, no moja, vydám ťa za grófa. A ona to samozrejme všetko prežíva až maximálne intenzívne. Grófa, komorníka i divadelného autora v jednej osobe hrá Istvan Kátaj, pôvodom z rumunského Sedmohradska. Som vďačný za túto rolu. Po 10 rokoch som sa ako zástupca menšiny dostal späť do takéhoto divadla. Predtým som 5 rokov hrával v Národnom divadle v Rumunsku. Som rád v Komárne. Veľmi dobre sa tu cítim. Na záver samozrejme nechýba happy end. Každý dostane to, po čom túži. Navyše celá opereta je popredkávaná nesmrteľnými melódiami, ktoré budú znieť milovníkom tohto žánru mimoriadne známo. Skutočná hodnota v operetnom predstavení je v samotnej hudbe. A samozrejme v samotných hercoch, ktorí postavy interpretujú. Ako hrajú, ako vážne sa dokážu prevteliť do postáv, ako sa dokážu vnútorne naladiť na všetky divadelné situácie. V ďalších úlohách úspešnej operety sa predstavia Tibor Fabo, Renáta Tar, Balint Major Falvi, Attila Mokoš, Tibor Škronka, Eva Bandor či Kristina Holoči. Kostýmy navrhla Kata Horváth, vedúcim hudobnej produkcie je György Gebora, choreografiu mala na starosti Anita Kšipál.